Dodávka pitnej vody a odvádzanie odpadových vôd je cenovo regulovaná činnosť, čo v praxi znamená, že cenu neurčuje trh, neviditeľná ruka trhu nie je primárne závislá od ponuky a dopytu a dokonca o nej nerozhoduje ani vedenie spoločnosti, ale cena vodného a stočného sa stanovuje rozhodnutím úradu pre reguláciu sieťových odvetví v procese, ktorý sa nazýva cenové konanie. Povinnou súčasťou cenového návrhu je aj rozhodnutie najvyššieho orgánu spoločnosti valného zhromaždenia, že súhlasí, čo v praxi znamená, že u nás o tom rozhoduje valné zhromaždenie všetkých akcionárov spoločnosti. Je to spôsobené hlavne tým, že energetické spoločnosti majú vysokú investičnú náročnosť na výstavbu a následne na udržiavanie sieti. To znamená, že my musíme dodávať pitnú vodu a poskytovať služby odvádzania odpadových vod, aj keby sme mali len jedného odberateľa. Tá štruktúra oprávnených nákladov je viac menej pri všetkých vodárenských spoločnostiach identická. 30-35% tvoria mzdové náklady, okolo 30 až 40% tvoria odpisy, 10% je spotreba energie, 10% je spotreba materiálu a okolo 3 a 5% investujeme do oprav a do údržby. Pretože je diametrálny rozdiel, či prevádzkujete 1 km vodovodu niekde v veľkom meste, kde máte na 1 km verejného vodovodu napojených 1000 obyvateľov alebo veľký priemyselný koncert, alebo či prevádzkujete ten kilometer vodovodu v obci, kde máte odberateľov s mesačným alebo s ročným odberom vo výške 10 kubíkov a s jednou materskou škôlkou. To množstvo je za posledné obdobie stabilizované, primárne závisí od rozsahu investícií a od počtu obyvateľov, ktoré napájame na verejný vodovod a verejnú kanalizáciu. A to množstvo je ešte závislé aj od toho, či ten odberateľ má možnosť nahradiť ten svoj dopyt iným spôsobom, čo v našom prípade znamená, či je možnosť napojiť sa na studňu alebo vypúšťať odpadové vody do žumpy.